Trápia vás vysoké účty za energie? Využite energiu zo slnka a ušetrite tak 400 eur ročne na energiách. Vybavíme vám štátnu dotáciu až 1500 eur a nainštalujeme celý solárny systém pre váš dom. Solárna energia je overené a jednoduché riešenie pre napájanie spotrebičov a zálohu v prípade výpadku elektriny. Kliknite na odkaz a dozviete sa viac.